Som Jana, ale všetci ma volajú Jenny. Od malička zbožňujem tanec a zábavu. Rada si farbím vlasy. Môj otec Milan, stavbár s dušou romantika. Leo, môj otravný mladší brat a moja najkamoška Bibi. Je divné povedať, že už nemám mamu, ale je to tak. Oci? Nočná mora sa nenápadne priplazila pred dvoma dňami v škole. Jediné, čo ma tam naozaj baví, je moja ranná show Jenny Infošky. V podstate sú to obyčajné oznamy, ale čítam ich vtipne a decká to milujú. Dobré ráno, pani zástupkyňa. Dobré ráno. Páči sa. Ďakujem. Záchody sú stále pokazené? Ešte dlho budú. Ale to nehovor. Chápem, nechceme zobrať deckám záchodovú nádej. Čaute všetci. Aj dnešný deň sa prekvapivo začína ránom. A vítajte pri vašich obľúbených Jenny Infoškách. Som Jenny a mám pre vás pár noviniek. Záchody na druhom poschodí sú ešte stále pokazené. Tajné zdroje mi hovoria, že za to môžu tampóny. Ale ja si myslím, že tam detka zo sekundy iba pohádzali staré desiaty. No moja kamoška Bibi si myslí niečo iné. Tie záchody sú hazard. Vravím ti, že raz z nich dostaneme nejakú chorobu alebo čo a rodičia mi neuveria, že to máme z nich. Ďalej, prvé poschodie. Zlodej, ktorý kradol zo skrinek, sa ešte stále nenašiel. Asi neuveril, že keď sa prizná, tak mu naša zástupkyňa odpustí.